Dobrý deň prajem. V prvom rade by som sa chcel poďakovať, že tu môžem stať medzi takými kapacitami a rôznymi riaditeľmi múzeí a podobne. A na začiatku by som sa teda predstavil, lebo zrejme ma nepoznáte. Aj by som chcel predstaviť našu činnosť na Košickom hrade, ktorý tiež možno niektorí nepoznáte. Verím, že medzi ľuďmi, ktorí sa venujú hradom, viete, že Košický hrad existoval, ale mnoho bežných ľudí o tom nemá vedomosť. Košický hrad je taký zvláštnym hradom, alebo zvláštnou hradnou ruinou. Podľa mňa veľmi zaujímavou, pre bežných laikov možno až tak nie, pretože sa nám zachovali vlastne len dve veže, aj to len v pôdorise, a niekoľko stovák metrov hradného múru. Aj to ešte nie je vlastne nejako vykopané, čiže nechávame to pod zemou čakať na čas, kedy sa možno raz spraví poriadny výskum na tomto hrade, taký plošnejší. Čo je ale zaujímavé na tomto hrade je, že vlastne nevieme o ňom nič, nemáme o ňom nejaké písomné zmienky v textoch dobových. V podstate nevieme, kto ho dal stavať, ani kedy presne, ale datujú ho zhruba do 12. storočia. A čo je teda zaujímavé je, že vlastne nevznikal od nejakého malého centra a postupne pribudovávaním, ale akoby išli ho postaviť na zelenej lúke. Hej. Čiže obrovský hrad, celý ten areál má 6,5 hektára, takže fakt je to ako obrovský areál. A to zároveň vyvoláva také otázky, že možno tým, kto dal stavať ten hrad, mohol byť samotný panovník, že malo ísť o nejaké reprezentatívne sídlo. Hrad nebol dostavaný, pretože robili sa tam výskumy, preskúmali sa tie veže, aj takisto priestory, ktoré sa zastavali v roku 2013, keď boli Košice hlavné mesto kultúry, tak sa vlastne robili taká revitalizácia toho areálu, postavilo sa tam infocentrum, amfiteáter, no a vlastne pod všetkými týmito priestormi sa robil archeologický výskum a teda v tých obytných vežiach nikto nežil, nenašli sa tam žiadne stopy, že by tam niekto žil a takisto tie hradby neboli prepojené, čiže nám tam chýba v lese nejakých 500 metrov hradby plus minus, myslím, že aj viac trošku. Takže vlastne jedného dňa si proste povedali, že pobalili si vercajk, lebo ani toho tam veľa neostalo, takže žiadna nejaká katastrofa, napadnutie a podobne sa tam neudialo, ale fakt si to pekne pobalili a odišli. No a ešte vlastne aj z toho, čo nám ostalo, tak máme správu z kroniky zo 17. storočia, že vlastne využívali kameň z ruín hradu na stavbu mesta, takže ani z tej množstva tej sutiny nevieme, že či tie múry boli dokončené alebo nie. Čiže toľko k záhadnej histórii. Jednu zmienku takú máme z roku 1261 alebo 2, kedy vlastne kráľ daruje hradný kopec nemeckým prisťahovalcom, ale už ho daruje ako vinicu, ale volá sa Burgberg, čiže ako hradný kopec, vlastne dodnes má ten kopec názov Hradova. Takže v tých 60. rokoch 13. storočia už to nebrali ako stavbu hradu, ale už tam bola vinica. Takže toľko ku Košickému hradu. V podstate my sme občianske združenie, ktoré pôsobíme na tomto hrade od toho roku 2012-2013. Tam vedúci začal robiť nejaké aktivity a oživovať ten priestor. Postavili tam infocentrum, ale akoby nemali nejaký žiadny koncepčný plán, že čo sa v tom infocentre bude diať, tak nejak my sme sa tam udomácnili. A aktuálne tam máme výstavu našich vecí. My sa venujeme rekonštrukcii života na začiatku 14. storočia, čiže okolo roku 1310. A v podstate snažíme sa rekonštruovať ten život taký každodenný so vším všudy, čiže
jednak nejaké remeslá, jednak nejaké vojenstvo, kuchyňu, ale takisto aj ceremonie a podobné záležitosti. No a vlastne z týchto predmetov, ktoré využívame, tak vlastne máme tam takú výstavu v infocentre. No a takisto robíme rôzne podujatia a vlastne takým našim dlhodobým cieľom je oživovať akoby tú národnú kultúrnu pamiatku Košického hradu a trošku robiť osvetu o tom hrade, ale aj celkovo o stredoveku na Slovensku, lebo je to dosť také vnímané obdobie kadejako medzi bežnými ľuďmi. Keď to tak preženiem, hej, že nás tu Maďari bili 1000 rokov, tak my toho názoru nie sme a teda by sme radi im ukázali tým bežným ľuďom, že ako to v tom stredoveku fungovalo. Takže toľko ku našej činnosti a teda prejdeme k téme prednášky a to je nejaká rekonštrukcia stredovekého odevu. My sme to tak zamerali, že ktorý sa využíva na hrade. Hej, v podstate na tých hradoch tam to nebolo asi nič výnimočné, že tí ľudia sa neobliekali nejak špecificky. Uniformy v tej dobe ešte neexistovali, čiže môžeme to tak vymedziť tým, že aké spoločenské vrstvy sa na tom hrade pohybovali. Hej, zrejme tam neuvidíme nejakých žobrakov, keďže hrady boli správne sídla, reprezentatívne sídla, takže určite tam bola nejaká šľachta, hej, podľa veľkosti hradu, teda nejaký majiteľ toho hradu, plus jeho nejaká družina, keď tam prišli, alebo nejaký sprievod. Vojenské posádky hradu, potom správa hradu, hej, teda kasteláni a ich ľudia. A takisto nejaké služobníctvo, ktoré povedzme fungovalo v kuchyni a podobne. Čiže, ale každopádne určite tam sa nepohybovala bežne nejaká chudoba a podobne, hej. Takže tie odevy boli skôr pekné a skôr na takej akoby vyššej úrovni. Ešte by som sa pristavil pri súčasnom stave odievania, teraz bude možno trošku zlý, lebo to sme stále zlí pri tejto téme, že vlastne často vidíme v muzeách aj na hradoch a podobne, alebo medzi šermiarmi odevy, ktoré nemajú s tou históriou naozaj nič spoločné a sú akoby veľmi zlé. Hej? Že je to nepochopený typ odevu, nepochopený účel odevu, zlý materiál, strih, proste úplne od veci. Tu som našiel tak náhodne z nejakého hradu remeselníka, ktorý, hej, pritom hrad majú pekne spracovaný, ale vlastne ten remeselník robí tu niečo s kovom, hej, čiže povedzme by sme podľa toho, čo vyrába, to mohli zadatovať do nejakého 15. storočia, ale ten odev má vlastne, tak ako som vravel, hej, je úplne nepochopený. Dobre, nosili sa v stredoveku aj takto delené odevy, ale bol to vyslovene šľachtický modný odev a určite ho nenosili nejakí remeselníci. Takisto pod takým odevom musela byť spodná košeľa. Hej. To je ako keby sme si obliekli sako a plavky. Hej, proste nezmyselné. Takisto materiálovo, hej, tieto odevy, takéto zdobné, farebné, boli jednak drahé, lebo tie syté farby stáli peniaze a jednak tým pádom boli vyrobené z kvalitných materiálov a bola to často taká hrubšia vlna a podobne. Čiže hej, remeselník by mal vyzerať nejako takto, šľachtic nejako takto, podľa dobových vyobrazení. Dobre, a ako teda postupovať pri takej rekonštrukcii odevu? V podstate, čo je dôležité pre nás je si najprv určiť účel, na ktorý má ten odev slúžiť. Že či povedzme to má byť odev do expozície, alebo v tom budú robiť povedzme prehliadky, alebo na podujatia, ako máme dnes napríklad, hej, že trošku slavnostnejšie, alebo chceme
aby aj tí pracovníci na hrade, ktorí tam robia, boli v tých odevoch. Hej. To veľmi praktické nie je, lebo BOZP a podobne, ale povedzme na nejakých podujatiach ich vieme obliecť aj do stredovekého. Čiže treba si povedať, že vlastne na čo nám má ten odev slúžiť, ako v dnešnej dobe, a koho odev chceme rekonštruovať. Či je to šľachtic, služobník, vojak, či je to civilný vojenský odev a podobne. A ideálne je čo najpresnejšie, lebo ja sa zameriavam teda na stredovek, tak budem hovoriť hlavne o tom stredoveku. Každých plus minus 30 rokov sa tie modné vlny menili. Hej? A vieme, ako keby vidíme ten rozdiel na prvý pohľad, že čo je rok 1310 a čo je rok 1350. Čiže povedzme tento odev, ktorý mám na sebe, tak mohol byť nejaký, ja som si tu vybral, že správca hradu Plešivec na Gemery, takže nejaký nižší šľachtic v rokoch 1360 a že odev by sme teda používali na nejaké občasné konferencie, podujatia a podobne. Hej. Ide o civilný odev, nejaký reprezentatívny, ale zase nie úplne kráľovský odev. Čo sa týka teoretickej prípravy na takéto rekonštrukcie, tak vlastne samozrejme je najlepšie siahať po prameňoch, ako vždy, a ideálne po lokálnych prameňoch, hej, lebo tie lokálne špecifika toho odievania sa vyskytujú, aj keď ten stredovek je celkom taký, že pomerne dosť podobne sa odievali v celej západnej Európe. A my sme tak ako keby na pomedzi to naše Uhorsko, že panovnícke rody a im blízki ľudia väčšinou sa odievali podľa tej západnej módy, ale takisto tu máme aj vplyvy z východu a takisto tu máme etnika a skupiny, ktoré boli vyslovene vo svojom nomádskom, ako napríklad Kumani a podobne. Čiže, som sa zakecal k prameňom. Teda lokálne pramene, čo sa týka celkovo výskumu tohto odievania na Slovensku, je to dosť biedné. V podstate nemáme nejaké monografie, hej, pani Zubercová niečo popísala, ale akoby nie je to veľmi preskúmaná téma. Nie je toho veľa a takisto tých prameňov nie je až toľko. Keď to porovnám napríklad so západnou Európou, s Anglickom, Francúzskom, Nemeckom, tak oni majú kvantum iluminovaných rukopisov. My máme v podstate 3. Hej. Čiže nie je toho veľa, ale dá sa nájsť. No a čo sú krásne, sú nastenné maľby v kostoloch, tie viac menej od toho začiatku 14. storočia vieme nájsť nejaké maľby a takisto potom tie kroniky, ktoré som spomínal a podobne. Dochované originály na Slovensku odevné nemáme žiadne, ale máme samozrejme veľa súčastí ako gombiky, pracky a podobné somarinky. Hej. Čiže toto je dobre využiť. No a samozrejme tým pádom sa musíme obracať aj na zahraničné pramene. A dochované odevy máme veľa zo severu Európy, čiže Norsko, Grónsko, dokonca tam je obrovský súbor tých odevov. A takisto potom z juhu, kde je suchšie a až takto nehnie, čiže tam zase Španielsko, Francúzsko. No a takisto to vieme porovnávať s obrazovými prameňmi. A čo je fajn je, že tieto zahraničné odevy sú už spracované aj v literatúre, čiže po anglicky sa dá dočítať a nájsť aj strihové riešenia, materiálové a podobne. Čiže v podstate fungujeme takto, že si nájdeme nejaký najlepší lokálny prameň, hej, a tie strihové a ďalšie riešenia už hľadáme v zahraničí. Materiál u nás najbežnejšie dva materiály je vlna a ľan. Hej, ľanové plátna alebo ľanové látky sa používali na spodné prádlo, na vrstvu, ktorá sa normálne prala, takzvaná hygienická vrstva, a na povrchu bola väčšinou vlna, prípadne hodváb, kto na to mal, hej. Ale tie hodváby tiež boli často
mohol byť aj jemný na závoje, povedzme, ale keď sa bavíme o hodvábe a hodvábnych brokátoch, tak väčšinou to boli hrubé, ťažké látky, ktoré boli ešte podšívané, hej, čiže vyslovene išlo o majetok, ktorý si ten človek obliekal. Potom treba zvoliť správne strihové riešenie podľa toho, na čo chceme ten odev používať, hej. A šiť samozrejme môžeme ručne pre takých fanatikov, ale pokojne aj strojovo, hej, zase to až taký rozdiel nie je. A čo sa týka doplnkov, tak tamto vieme si pekne práve doplniť tými lokálnymi vecami, že povedzme nejaká spona a podobne. Čiže tuto máme odev, ktorý vlastne mám oblečený ja. Je to nastenná maľba z kostola v Ochtinej. Rekonštruoval som konkrétne tohto pána. Hej, sú to tí, čo mučia Krista. Čo je zaujímavé, že často majú títo ľudia šľachtické odevy, hej, na sebe vyobrazené. A zrejme je to kvôli tomu, že akoby chceli dať najavo tým ľuďom, tomu bežnému ľudu, nešľachtickému, že tento odev nie je pre vás, hej, že takíto burani nosia často tie šľachtické odevy, ale väčšinou sú kadejako rozgajdaní a podobne, hej. Ale vieme nájsť aj takéto šľachtické typy odevov medzi tými práve, čo mučia Krista. Čiže ja som si zvolil tento, kapucu som si zvolil podľa Anžu Legendarium s takým dlhým cipom. Takže toto boli akoby také vstupné pramene pre mňa. No a strihové riešenie, tak ako som vravel, zo zahraničia. Toto je z Francúzska, Charles de Bois, neviem, ako sa to číta. Ide o Purpoint, teda už komplikovanejší vypchávaný odev, ktorý vlastne tvaroval telo, ale v princípe, keď sa to trošičku akoby zjednoduší, tak dá sa z toho ušiť aj takýto bežný odev. Tam je zaujímavosťou práve ten rukav, že na to, že je to vlastne úplne obtiahnuté, tak to poskytuje dokonalú hybnosť. Čo napríklad, keď chcete mučiť Krista, tak sa tiež môže hodiť, hej, že tá hybnosť rúk. Takže preto som zvolil takýto odev. V podstate podobný ako tamten, má aj tento, akurát má trošku širšiu suknicu, ale takisto vidíme zapínanie na gombiky, hej, to už je ten trend tých 50. 60. rokov 14. storočia. No a klobúčik mám takisto podľa tejto maľby. To je zase nastenná maľba z Bogoša, z Rumunska, myslím, že to je v Rumunsku aktuálne. Takže vlastne takto som postupoval, hej, a ako materiál som zvolil ľan, teda spodné prádlo je ľanové, ako vždy. Tento kabatec je vlastne podšitý takým hrubším plátnom, aby to držalo pekne tvar. A na vrchu je keper, akoby keprová väzba, ale z ľanu. Hej? Čiže ono sa to na slnku pekne tak leskne a vyzerá to, napriek tomu, že je to ľan, tak to vyzerá celkom luxusne. Hej? Ja som spomínal ešte, že teda sa používala najmä vlna na vrchné odevy. Väčšinou si vlnu predstavíme ako takú hrubú, hej, ako kabát, ale vlastne tá vlna môže byť aj krásna, jemná. Hej, väčšinou saka dnešné sú robené z vlnenej látky, tiež z nejakých keprov a podobne, čiže aj toto je napríklad vlnený odev, ale dá sa nosiť aj v lete. Hej, je v podstate je tenký a padavý, príjemný na nosenie aj na holej koži. Tuto je tá kapucňa, to je taká zaujímavosť tých práve tohto obdobia druhej polovice 14. storočia, že sú tam tie veľké cípy. Má to aj akože funkčnú vec. To predvediem. Čiže vlastne môže sa nosiť normálne ako kapuca, ale dá sa z toho spraviť aj čapica. A v podstate všetky tie, buď takto, alebo sa to nainštaluje
vlastne tak previaže a dajú sa z toho robiť rôzne druhy čapic. Vlastne celkovo funkčnosť tých stredovekých odevov je výborná, ale čo je dôležité je teda, aby fakt sme použili tie materiály také, aké máme a na ten účel, ako boli určené. Hej. To znamená, ani oni nechodili v hrubej vlne v lete. Ale zase, keď sa išiel stretnúť s kráľom, tak nešiel v spodnom prádle ani v lete. Hej. Dal si na seba 3-4 vrstvy, aby ukázal, že má ten majetok, svoj status a ten odev vlastne hneď na prvý pohľad človek vie, že kam toho človeka zaradiť. Čiže treba uvažovať nad tým, že fakt na čo chceme ten odev a spraviť to podľa tých stredovekých reálií. A keď to spravíme komplet takto, tak tie odevy sú fakt veľmi funkčné. Hej. Teraz napríklad, tuto mi je veľmi príjemne, ak by som išiel vonku, tak ešte si dám jednu vrstvu plášť, kapucňu si dám na hlavu nejakú čiapku, ale normálne sa do nej zakuklím a som zahojený. Hej. Čiže fakt sú to akože veľmi funkčné veci. Aj čo sa týka prania, hej, často sa nás ľudia pýtajú, že či to prali, alebo koľko to prali. No jasné, že to prali, lebo však nechceli smrdieť. Možno sa pralo menej, hej, ako dnes v automatických práčkach, ale presne na to funguje to, že mám spodnú košeľu z ľanu, ktorú periem pomerne často a na tom, keď mám vlnený odev, tak ten už toľko prať nemusím. To je ako náš sveter alebo ja neviem, sako, hej, a podobne. Čiže takisto je to veľmi funkčné. No a ešte čo sa týka takého špecifika ďalšieho stredovekého, čo nechápeme prečo, ale proste tak to je v celej Európe, že sa používali delené nohavice. Čiže ono to vyzerá, teraz trošku takto podvihnem. Hej, ono to vyzerá vlastne takto, že človek má vlastne zase ľanové trenky, ktoré perie a jedna nohavica sa priväzuje na jednu stranu, druhá na druhú. V podstate postupne sa tie nohavice predlžujú, až v 15. storočí sa spájajú do spojených nohavic. Ale vlastne takto fungoval celý stredovek fakt po celej Európe. Čiže už len keď vidíte niekoho s celými nohavicami, tak to nie je odev zo 14. storočia. Takže tak, to je taká zaujímavosť. A takisto je to veľmi praktické, lebo v lete vlastne si to viem odšnurovať, zrolovať dole, hej, a mám v podstate iba kraťasy. Čiže aj na vyobrazeniach vidíme, že niekedy tie odevy tak nosili, že sú vlastne zrolované a je iba v trenkách a povedzme robí na poli. Hej. Takže je to fajn. Zase keď je zima, tak si viem dať dve vrstvy týchto punčoch. Hej. Takže je to celkom praktické. No a vlastne tým, že my robíme tie rekonštrukcie, chodíme aj v noci, aj v zime, aj kade tade, tak vlastne tieto veci aj testujeme a vidíme, že fakt sú to funkčné veci. Hej, čo je najväčší problém, s čím mám zatiaľ, sú topanočky, pretože stredoveké topánky ešte nepoužívali také čižmy na opätkoch, ako môžete vidieť u veľa šermiarov. Tak v stredoveku opätky žiadne neboli, hej, tam boli tenučké podrážky, väčšinou sa to šilo len z jednej, prípadne z dvoch vrstiev kože, ktorú vlastne normálne zošili topánku a potom ju prevratili naopak. A v podstate tam bola až 4 mm podrážka, hej, z dospelej kravy, čo dostali. Čiže tie topanočky sú tenké a na zimu je to fakt akože že zima od zeme, ale zase v tých zimných mesiacoch nosievali ovinky okolo nohy a treba mať ako keby tú zimušnú topánku o 2 čísla väčšiu, aby to tam potom proste človek napchal. Hej. Takže asi toľko ku stredovekému odevu. Neviem, či ešte niečo. Asi všetko, môžem sa takto otočiť. Hej. Čo
Ešte opasok. Ja aj opasok, no. Opasky sú zase, to je presne vec, ktorú vieme využiť aj lokálne pramene, čo sa týka praciek a podobných záležitostí, pretože tie kovové predsa len dlhšie prežívajú. A opasky v tom 14. storočí boli módne dlhé. A keď ideme fakt akože do nejakých úplných detailov, tak toto je napríklad tkaný opasok z hodvábnych nití. Čiže to už je taký luxus, hej, trošku. Keďže ja som si zvolil za ako postavu toho kastelána hradu na Gemery, tak vlastne mohol mať už nejaký takýto luxusnejší opasok, hej. Zase celý komplet v brokáte by som byť nemohol, lebo na to fakt potreboval mať veľký majetok. Takže, ale takýto opasok, povedzme, mohol dostať aj darom a podobne. Čiže tento je tkaný, ale samozrejme používajú sa aj kožené opasky a podobne. A takisto ich pekne vidieť na tých nastenných maľbách alebo v kronikách, že často sú zdobené ozdôbkami. A takisto niektoré ozdoby sa šili aj priamo na odev, hej, čiže nejaké kovové, bronzové a podobne. Takisto brošne a podobné ďalšie záležitosti vieme použiť aj z lokálnych zdrojov úplne. No a ešte taká úplná zaujímavosť, že vlastne väčšina ľudí to viaže tie opasky takto. Do takého úzlu, ale čo je akože veľmi praktické, lebo sa to proste neposunie. Ale zaujímavé je, že keď sa pozrieme v rámci celej Európy na tie vyobrazenia, ktoré máme, aj na sochy, aj na maľby, tak tento systém sa začal používať až zhruba od polovice 14. storočia. Hej. Čiže dovtedy to nosili len tak. Čo je ako celkom zvláštne, že im to trvalo vymyslieť proste 200 rokov, hej, že... Ale je to tak, no, tak to nosím teraz takto. Takže ďakujem pekne. Akurát asi som skončil časovo. A odevy tu sú, takže keby ste potom mali záujem cez prestávku, tak môžete si to pozrieť detailnejšie, že ako je to vyhotovené. Ďakujem pekne.